No dobre, tak konečne ideme do vody. Ideme sa očvachtať do tejto krásnej modrej. Azúrovo-modrej, azuritkovej vody. Tomáš s Paťou by to mali byť, tak uvidíme. Aha, to je fajné. Tak toto je pekná jaštierica. No, ideme pozrieť. Ideme pozrieť Paťu Tomáša. Trocha sa očvachceme vo vode. Konečne. Po celom tom cestovaní. To si povíme trošku neskôr. Ale konečne vo vode. Kameru, drž kameru.